Ahoj, volám sa Olga a toto video bolo úplne vytvorené s pomocou umelej inteligencie. Posuňte svoju službu suchého čistenia kobercov na vyššiu úroveň s chatbotmi Crowdy AI. Naši inteligentní asistenti môžu automatizovať kľúčové procesy, zlepšiť interakciu so zákazníkmi a zvýšiť vaše zisky. S rýchlym rozvojom technológií čelia spoločnosti na čistenie kobercov potrebe poskytovať rýchly zákaznícky servis, a optimalizovať vnútorné procesy. AI bot analyzuje správanie zákazníkov a môže posielať personalizované akcie, zľavy a pripomienky, keď je čas na ďalšie čistenie kobercov. To podporuje opakované objednávky a zvyšuje priemernú hodnotu objednávky. Integrácia chatbota s logistickými systémami umožňuje zákazníkom sledovať stav objednávky, upresniť časy doručenia a meniť detaily rezervácie bez zapojenia manažéra. To robí službu pohodlnejšou a včasnejšou. Chcete sa dozvedieť viac? Kontaktujte Crowd.ai ešte dnes.